Ahoj deti, ja som Ela. Viete, čo som vymyslela? Všade, kam sa pozriete, rôzne tvary nájdete. Poznáte ich? Ešte nie? My to spolu zvládneme. Poznáš tento prvý tvar? Okrúhly je to kruh. Je to taký dobrodruh. Točiť sa vie dokola. Už vieš, že sa kruh volá? Čo sa na kruh podobá? Aj koleso bicykla. Vie sa točiť dokola. Taký tvar sa kruh volá. Vidíte aj ďalší, deti? Tam na tričku gombík svieti. Aký má tvar? Áno, kruh. Točí sa ten dobrodruh. Aj slnko kruhu podobá sa, po oblohe kotúľa sa. Aha, deti, to je krása. Ako tento tvar volá sa? Áno, deti, je to kruh. Ja som taký dobrodruh a volám sa predsa kruh. Dokola sa otáčam a s loptou sa často hrám. 1, 2, 3 strany má. Trojuholník sa volá. Kde ho, deti, vidíte? Okolo sa obzrite. Aha, strecha domčeka. Viete, akýže má tvar? 1, 2, 3 strany má. Strecha na trojuholník sa podobá. Vidíte aj uško mačky alebo dopravné značky? Aký majú tvar? 1, 2, 3, už to mám. Na trojuholníky sa pozerám. 1, 2, 3 strany má. Trojuholník sa volá. Kde ho vidíš? Už to vieš? Koláčik má ten tvar tiež. Aký je to tvar? 1, 2, 3, 4. Aha, deti, to je štvorec. Má 4 strany rovnaké. Nájdeš ho aj na hračke. Pozrite sa, tu je kocka. Z každej strany má tvar štvorca. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Ktože si to zapamätá? Aký tvar má vankúšik? Uhadne len kúzelník. 1 strana, druhá, tretia a štvrtá. 4 strany má. Je to štvorec, až sa z toho červená. 1, 2, 3, 4 strany. Aha, deti, to je štvorec. Okolo ich nájdeš kopec. Čože je to za tvar? Koľkože má strán? 1 krátka, druhá dlhá, tretia krátka a štvrtá dlhá. Nevie to z vás veru nik? To je predsa obdĺžnik. Aha, deti, táto knižka má predsa tvar obdĺžnika. 1 strana krátka, druhá dlhá, tretia krátka a štvrtá dlhá. Hurá, hurá, už to mám. Na obdĺžnik sa pozerám. 4 strany má. 1 krátka, druhá dlhá, tretia krátka, štvrtá dlhá. Už to, deti, predsa viete. Obdĺžnik pred sebou máte. Skúsime to spolu? Kolo, kolo robí kruh. Je to taký dobrodruh. 1, 2, 3 strany má. Trojuholník sa volá. A čo toto okienko? Má tvar štvorca. Už viem to. 1 krátka, druhá dlhá, tretia krátka, štvrtá dlhá. Hurá, už to mám. Na obdĺžnik sa pozerám. Všade, kam sa pozriete, tieto tvary nájdete. Už ste sa to naučili? Vraj tu boli lesné víly. 1 venček nechala tu. Aký má tvar? Áno, kruhu. A čo tento kúsok pice?
3 strany má. Už to viete? Áno, deti, máte pravdu. Trojuholník je to veru. Pozrite sa, tento darček. Aký má tvar? Je to štvorček. A čo tieto vagóniky? Jaj, veď sú to obdĺžniky. Aký tvar má tanierik s húskami? Áno, aj tam je kruh schovaný. Tieto moje vlajočky sú trojuholníčky. Skúsime to ešte raz. Kolo, kolo robí kruh. Je to taký dobrodruh. 1, 2, 3 strany má. Trojuholník sa volá. A čo toto okienko? Má tvar štvorca. Už viem to. Jedna strana krátka, druhá dlhá, tretia krátka, štvrtá dlhá. Hurá, už to mám! Na obdĺžnik sa pozerám. Kruh, trojuholník, štvorec a obdĺžnik. Už to viem. Všade, kam sa pozriem, tieto tvary nájdem.